Myslím, že každého prvá reakcia pri slove rakovina je, že mu napadne nespočetne veľa otázok. Myslím si, že najviac sily pri chorobe dieťaťa. Snažím sa byť empatický, snažím sa si túto situáciu predstaviť. Je asi to, že ho nebrať ako dieťa. Myslím si, že otec berie najviac sily od svojich detí.